No, takže ťaháme fasádu teraz, hej. Dobre, rob ty. Zaťahneme fasádu, núka dokončíme podlahy. Chalani tu nám makajú, hej. Dáme podlahy, dáme zárubne a hotovo. No, a za 40 minút nemajú čo robiť, hej. Ale teraz im to ide dobré, ale minule sa pochytili, bo jeden druhému nechceť skydol na hlavu fasádu, nie? Ale čo robiť? Ja som ich musel oddeľovať a už sa skamarátili, už sú v pohode. Kto tu položil tú vrtačku tam? Teraz chalaniska dávajú plávajúcu podlahu. A to len sa tak volá, tu sa nebude naozaj plávať, nie? Okay, pokračujte. No a hotovo, hej? Dom vybavený. No a takýto dom môžete mať aj vy, hej? A keď prídete na Dni drevostavieb, tak môžete získať zľavu až 10 500 eur. 10 500 eur na prémiovú výbavu, hej? Lepšiu krytinu, lepšie okna, podlahu, hej? 10 500 eur. 10 000.